Takže čaute ľudia, tu je Chlpatý sirák a vítam vás pri hre Would You Rather. A je to hra, v ktorej dostanete dve možnosti a musíte si vybrať. A čo by som radšej? Byť niečo neviem čím, alebo byť popravený gilotínou? Ja neviem. Neviem, čo je toto. Menšie technické problémy. Tak, Google to síce preložil dosť zle, ale vyvodil som si z toho, že toto je byť obesený, áno. Fú, radšej gilotínu. To je rýchle, chápete, obesiť sa, zadusiť sa, to chvíľu trvá. Ok, ideme na ďalšie. Byť rodina s Samuelom L. Jacksonom alebo byť rodina s Vinom Dieselom. Neviem, kto je toto, ale tu mám istotu, že je to známy herec. Povedzme. Dobre, percentá ukazujú na moju stranu. Nie, že mi niečo na telo bude smerovať opačným smerom, alebo že mi niečo bude smerovať dozadu. Ja som si ten prekladač mal nechať otvorený. Že mi lakte budú smerovať opačným smerom, alebo moje kolená budú smerovať dozadu. What the fuck? No je pravda, že potom by som si mohol povoskať lak. Ale takto by som vyzeral fakt zaujímavé. Je niečo zo Star Wars. Neverím, že nad týmto môžem skutočne premýšľať, ale povedzme. Oh! Almost. Dobre, ideme na ďalšie. Byť permanentne umlčaný, čiže nebudem môcť vôbec rozprávať, alebo prísť o jednu z mojich rúk. Čo ja viem, rozprávanie je pol môjho života. Rozprávaním si zarábam odbery. A verte mi, keby som podpísal YouTube zmluvu, tak by som si mohol každý mesiac kúpiť minimálne jeden balík cukrikov. To si nerobím srandu. Tak. Ja by som radšej prišiel o ruku ako o hlas. Aha, zjesť šišku alebo žalúď. Teda aspoň podľa prekladača. No, pokiaľ viem, žalúde to je ako orechy, len iné. Ale šišky sa obvykle nejedia. No, vidím, že som to mal celkom fajn podľa percent. Takže nebudem schopný vidieť fialovú, červenú a modrú, alebo budem všetko vidieť čierne, biele a šedé. Rozhodne toto, zelená je moja obľúbená, tak... Ale keď o tu neprídem, tak je život v pohode. Byť Alexandrom Veľkým, alebo Genghis Khanom. Tento je Grék a tento je Mongol. Ťažký výber. Povedzme. Dobre, fajn. Aha. Jazdiť s ružovým mopedom najbližšie 2 roky, alebo raz zápasiť s aligátorom. Čo ja viem, na niečom by som jazdil. Bol by som macher. Na niečom by som jazdil. Bol by som macher. Možno bez ruky alebo bez nohy. Nebudem jazdiť na ružovom mopedovi. OK. Vidím, že ľudia si toľko neveria ako ja. Aha. Že bude v mojom živote Morgan Freeman alebo Chuck Norris. Čo si mám vyberať? Že ja som to typol zle. Počkať.
Takže je to, že bude rozprávať o mojom živote. No, myslím, že Chuck Norris by mi pritiahol väčšiu popularitu. Aha, to sú tie rozprávkové postavičky. Toto sa mi nepáči, toto vynechám. Vyhrať lotériu, žiť dvakrát tak dlho. Žiť dvakrát tak dlho, ale na prázdno. Žiť kratší život, ale šťastný. Vyhrať lotériu predsa. Vidím, že veľa ľudí so mnou súhlasilo. Á, takže že akože dá sa povedať, že na každú večeru zjesť niečo z fast foodové burgery alebo čínske jedlo. Neviem, ja si dám ten burger. Čo? Čínske jedlo vyhráva. Však toto hrávajú hlavne Američania. Tí sú závislí na McDonalde a KFCčko. Nosiť gate príliš vysoko alebo príliš nízko. Pozor, pozor, toto druhé nemusí byť tak doslovné, to sa hovorí aj trocha ináč, takže teda aspoň pokiaľ ja viem. Hej, a niekoľko ľudí to pochopilo tiež. Byť Eddie Vedder alebo Freddie Mercury. Tak, povedzme. Dobre, ideme ďalej. Nájsť knihu, v ktorej bude všetko o minulosti, alebo nájsť knihu, v ktorej bude všetko o budúcnosti. Fúha, na to men... Budúcnosť ma láka, ale neviem, či ju chcem vedieť. Minulosť ma moc neláka, ale taká kniha by sa dala predať, čo? Čo? Ľudia, nemyslíte na peniaze? Toto nenormálniš. OK, ideme ďalej. A keď by si mal kúpiť nový toaletný papier, čo by si vybral? Že by smeroval ku stene, alebo by smeroval od steny? Ja ako keď si ho dám asi na to, z čoho ho odtáčam, že jo? Tak od steny, odtiaľ sa ľahšie odtáča. Ako záchodové skúsenosti tuto. Aha, že teraz môj život, že video správa Morgan Freeman alebo James Earl Jones. Neviem, berem Freemana. Ľudia so mnou súhlasia. On je dosť obľúbený, lebo on vie tak rozprávať. Ak by si mal vybrať mutáciu tvojej voľby, mal by si extra oko alebo limb. Limb je končatina. Ty končatinu! Vždycky ma štvalo. Keď niečo som robil, vždy som potreboval jednu ruku naviac. Vždy mi chýbala. Vždy to hovorím. A takto by som mohol mať ešte jedno. Čo by si bol radšej? Počúval jednu skvelú pesničku za týždeň. Počúval toľko kvekot hudby, koľko chceš. Mne to môže byť jedno, keď chcem počúvať hudbu, tak si ju proste nájdem na YouTube alebo si ju na čierno stiahnem z ložtov. Tak povedzme, vyhral som ju. Dobre, čo by si vybral? Zjesť 50 kuracích nugetiek alebo 6 Big Macov? Fú, obe si viem predstaviť. A že všetko naraz tuto, keď si to všimnete.
Ups, video sa skončilo čas. A všetko na jedno posedenie, žiadne fóry, musíte si to, hej, blablabla. Tak 6 Big Macov. Bol som v McDonalde a tie Big Macy nie sú až tak big. Ideme ďalej. Čiže mať iba niečo pre triedy. Hej, prvý stupeň vzdelania, možno asi základka, alebo žiť vo svete, kde má každý iný iba prvý stupeň vzdelania. No, takto by som bol idiot medzi kopou inteligentov, ale keďže nikto by nebol tuto vyštudovaný vyššie, tak by ani mňa nemohli naučiť, takže by som bol idiot medzi kopou idiotov. Myslím si, že tento život by bol príjemnejší. A ostatní súhlasia. Ideme ďalej. Iba hrať Risk alebo iba hrať Monopoly. Keby som si musel zahrať stolnú hru každý jeden deň. Monopoly? Možno. Mať 2 milióny YouTubeových subscriberov alebo 1 milión Twitterových followerov. To má byť žart? Jasne, že YouTube. To je proste... YouTube je môj život. Fú, mať tak 2 milióny subscriberov, tie predstaviť. By som bol brutál. Dobre. Byť Bane, nosiaci masku, ktorá schováva väčšinu mojej tváre pre zvyšok života, alebo byť Joker, ukazovať svoju tvár, ale z divne pokreslenú. No a ak mám pravdu povedať, by som vyzeral ako totálny penis, slušne povedané. Ale povedzme, no je to dosť vyrovnané. Ale vyhrala maska. Čo by som mal radšej, Gravity Gun alebo Portal Gun? Dobrý výber. Volil by som Portal Gun. A nie som sám. Každý rád má portál. Ísť na vzdialenú planetu alebo cestovať časom. Hej, a tu dole sa píše, a to nebudem zase posúvať, že by som mohol prežiť obe situácie a kontrolovať svoje cesty. Viete, je to ťažké. Ja by som najradšej obe, akože Doctor Who style, ale keď si mám vybrať, tak asi tú planetu. Čože? Really, man? Veď by ste videli to isté len v staršom alebo novšom vydaní. A tuto je niečo úplne nové. Really? What the fuck? OK. Umyť si ruky každých 10 minút, alebo si umyť ruky maximálne raz za mesiac. No, nechcem o sebe hovoriť nič škaredé, ale toto je bližšie realite. Vážne, toto si myslíte? Jaj, však len by ste si to skúsili, ja by som radšej bral raz za mesiac. Zachrániť Abrahama Lincolna alebo zachrániť Johna Fitzgeralda Kennedyho. Alebo Jesus fucking Christa, to je jedno. Typujem, že to je to prvé. Povedzme. Je to dosť vyrovnané. Celý mesiac jesť iba z KFCčka alebo z Taco Bell. A neviem, KFC? Na to sa dajú robiť lepšie fóry? Iba piť čiernu kávu alebo jesť iba suché cereálie. Radšej tú kávu! Ty kokos, fuj, suché cereálie!
Je to nezdravé, nechutné a taktiež by mi to moc neprospievalo ako diabetikovi. Pokiaľ neviete, čo je diabetes, je to cukrovka, blablabla, ok, to si nájdete na internete alebo niekde. Hovoriť každým jazykom, okrem jazyku krajiny, v ktorej si, alebo hovoriť iba jazykom krajiny, v ktorej si, ale vedieť, čo znamená každé jedno slovo v tom jazyku. No, počkajte, tuto pauznem, presuniem sa s celým počítačom do inej krajiny. Nerobím si srandu. To by som radšej bral toto. Výhoda Slovenska je, že by som tu mohol rozprávať po česky a všetci by mi stále rozumeli. Jo vole, tomu rozumíš, ne? Jo? Tak jdeme dál. Aha, takže že by mi upír vysal krv, alebo že by mi zombík zjedol mozog. Radšej toto. Vidím, že 1 000 000 ľudí má taký názor ako ja a 136 000 nie. Ideme ďalej. Fú. Keby som vedel, čo je nipples. Počkať. Aha, keď už to viem. Toto fakt nie je príjemné. Ja nebudem hovoriť, čo to je. Google prekladač, proste napíšete na Google, nájdete to rovnako ako YouTube, ale... Brr. Fú. Ja neviem, toto... Brr. Aha. Zomrieť bolestivou smrťou, ktorá bude ako... Fú. Že bude ako úplne v histórii, všetci ma budú obľúbovať, milovať, alebo zomrieť bezbolestnou smrťou, ale všetci ma budú hejtovať a budú si zo mňa robiť srandu. No po smrti mi to bude už jedno, ale zase čo ja viem si to predstaviť, že budem mať, ja neviem, syna, vnuka a tak a ich budú hejtovať tiež školne. Ne. Radšej toto. 69%. To značí, že je to dobrá voľba. OK, ideme ďalej. Znova tá istá otázka ako predtým. Dochádzajú len triky, ľudia. OK, ideme ďalej. Zjesť 25 nechtov. Brrr. Alebo vyšňupať veľkú lyžicu škorice. Čo ja viem, škorica by mi brutálne ublížila, ale toto by som si nikdy neodpustil. Fuj. Radšej tú škoricu. Aj keď viem, že by som potom ešte týždeň bolestivým nechutným kašlom kašľal a kýchal. Toto fú. Bože. Byť uväznený v piesočnej búrke alebo snežnej búrke. Fú. Tak snežnej búrke. Pretože snežná búrka je niekde, kde je voda a chlad. Piesočná, kde je sucho a horko. Pretože je na púšti. Chápete, to dáva zmysel. Aha. Že skoro celý deň by som pracoval veľmi blízko spolupracovníka, čo by som si vybral. Mal by som hrozný... Nie, oni by ma... Áno, ten spolupracovník by ma hrozne smrdel. Alebo...
alebo by hral svoju obľúbenú hudbu stále dookola. Asi tú hudbu, s tým sa nechám aj ja ľahko nablázniť. A tiež takto stále hrať dookola jednu pesničku. Aha, takže slepý s úžasnými hudobnými schopnosťami alebo niečo iné Počkaj, čo je div? Div je... Áno, hluchý. Hluchý s úžasnými umeleckými schopnosťami. Čo ja viem? Ja vidím svet očami a počujem ušami. Ale keď by som si mal vybrať, asi by som si nechal uši. Či oči. Ktorý ti doserem aj čo sa nedá doserať. OK. Ďalej. Byť schopný zastaviť čas pre 1 hodinu každý 24 hodín alebo byť schopný replikovať vec, ale tá mizne po 24 hodinách. To radšej toto, budem replikovať peniaze a tie zmiznú skôr ako po 24 hodinách. Chápete? To je akože fú, treba premýšľať. Byť 10 krát udretý do brucha. Nie, stabbed. Bodnutý, aha. Byť 10 krát bodnutý do brucha. Au. Alebo byť strelený do oboch kolien. Toto je bolestivejšie, toto je smrteľnejšie. Vyberiem si... Radšej budem bolieť ako zomrieť. Chcem ničiť svet aj naďalej. To je môj osud. Toto vôbec neviem čo je. To je oné z Harryho Pottera. Áno, len tam je to ináč spravené. Viete, ako preložené. V origináli je to ináč. Hej. Tak, povedzme. Všetci si to vybrali úplne. Fú, brutál. OK. Mať tvár na 1 dolárovej bankovke, alebo mať tvár na 100 dolárovej bankovke, ja neviem. Nevidím v tom veľký rozdiel, budem proste väčší macher, keď budem na 100 ako na jednotke. OK. Takže budem sa nenormálne, ako nekontrolovateľne smiať na reklamách s poistením, alebo budem divoko naštvaný z reklam na auta. Fú. Akože niektoré tie reklamy ma fakt naserú, ale niektoré tie reklamy aj rozosmejú. OK. Beriem smiech. Smiech predĺžuje život a hnev ho skracuje. To je vedecky dokázané. Takže... Aha. Takže budem hrať nejakú hru a vtedy si prdnem, alebo budem hrať nejaký ten spel taký špeciálny, keď si grgnem. A neviem. Toto povedzme vôbec otrasné. Aha. Byť opakovane bodnutý japonským čmeliakom, hej, alebo byť raz uhryznutý ako čierny oknový pavúk, to je
Čierna vdova sa mi zdá. Čiernou vdovou. Na obe existuje liek. Obe sú dosť nepríjemné. Toto je opakované a toto je len raz. Ó, bože, prečo takéto hrozné výbery? Bože, poďme prejsť ďalej. Žiť život Adolfa Hitlera alebo žiť život Jozefa Stalina. Akože ja mám Áďu rád, ale taktiež aj Jozefka. A ktorý z nich bol úspešnejší? No, takže jasné, rozhodnuté. Áďa, Hitler na proste utrún. A navyše, Jozef bol Rus. Žiť v zábavnom parku alebo žiť v zoo. To je dosť ťažký výber, ale asi ten zábavný park. Nie som jediný. Mať cestu do Francúzska dvojmesačnú, pri ktorej všetko bude zaplatené, čo tam bude. Alebo byť hodinu na mesiaci. Ty koky, je ťažký výber. Berem toto. Omega 50-50. A mesiac vyhráva len o necelých 200 ľudí. Ty koky. Počkaj, čak vyhráva o koľko? Počkať. O 194 ľudí vyhráva mesiac. Tak tesne. Môžem sa teleportovať iba na miesta, kde som predtým bol. Alebo sa môžem teleportovať na miesta, kde som nikdy nebol. Iba. Aha, a tu je... Hejže, miesta, kde som bol, musia byť cca 50 milový okruh. To znamená, že nemôžem proste povedať, že sa teleportujem 2 stopy doľava, kde som bol. Hej, tak to je dobrá úniková stratégia. Myslím, že by som bral, kde som predtým bol. Je to bezpečnejšie. To musíte uznať. Dobre. Aha, nikdy nemať tričko, alebo nikdy nemať nohavice. Tričko. Dobre. Aha, byť odolný proti chladu a bolo by nemožné, aby som umrzol. A byť odolný proti horku a byť nemožné, aby som zhorel. Bam! Fire! Ja ako silný pyroman, I like fire. Aha, zobrať si niekoho, kto nemiluje mňa, alebo zobrať si niekoho, koho ja neviem. Odpovedal by som na to, ale vy to nevidíte, ale mne tu hore píše čas. A už to máme 29 minút, aj 8, 9, 10 sekúnd a tak ďalej. Takže tu by som to video ukončil. Napíšte mi do komentov, ktoré z týchto dvoch by ste si vybrali. Či zobrať si niekoho, kto vás nemiluje, alebo zobrať si niekoho, koho vy nemilujete. A ak sa video páčilo, dajte like. Ak sa video nepáčilo, nedávajte dislike. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. Dúfam, že ma bolo počuť a nekričal som si tu celý čas sám pre seba. A adios!